Ahojte, ja sa volám Miško. V dnešnom videu budeme stavať a ako vidíte za mnou je také pre vás to prekvapenie, čo som vám prichystal. A budeme stavať jednoduchý dom. A keď stihneme, ukážem vám aj moju tajnú skrýšu. Ideme stavať. A tu je moja tajná česka. Dvere a veľmi veľa stonov. Takže začnem stavať. Tento nebude až taký veľký, lebo to bude proste, že základný domček, taký jednoduchý. A proste ako keby, že by mal niekto prvý deň v tom blok. A ešte som vám zabudol, že to bol Block Studio, takže v tomto Block Studio, že by si robil nejaký prvý domček úplne, nejaký basic, že by si robil lepší. A tento by bol taký základný úplne. Bude veľmi pekný podľa mňa, síce bez okien, to je jedno. Ale stávam už, to je v pohode, lebo kebyže stávam, nestihnem to absolútne. Ako kebyže by som pískal, ale to som sa iba nadýchol. Dobre. Už to skoro máme, no. Iba strecha, podlahu nechám tam, len tú trávu vysokú by som kúsok skosil, aby bola rovno. A potom by som robil dvere a bolo by to easy, proste. Nechajte sa prekvapiť, keď to stihneme. Dobre. Tu bude vchod. Tam je dvere. Snad to nebudú tie čarovné. Sú to čarovné. Také, že by to takto dalo prejsť a takto nie. Dobre. Takže toto dáme preč a ideme na strechu. Tak to dám stony. Tam som dal zle ten stone. No jedno už potom to vykopem. A nebude tu nič, skoro žiadny nábytok, lebo teraz nechcem moc splitovať s drevom, lebo predtým, keď som okradol takého nášho asi suseda, vedľa nás býval. A tak už nemám toho dreva až toľko. Tak toto je ten dom, hotovo. Tak a ešte mám dosť času, ukážem vám ten trik s takou lávou. No, takže utekam, nech to stihneme. Všetko. Bežím. Starej som mal na chvíľočku. To je neznačné, keď sa naučím. Musí sa mi to teraz bugovať, aj tu je to. A teraz, keď sa mi to bude bugovať, to bude hrozné. Nie, choď preč, idem. No, ale vlastne to je aj ten trik. Že musíte ísť vlastne ku tej stene, čo najviac natlačiť, vyskočiť a držať dvojité Včko a vyskočíte a budete takto hore. A môžete to použiť niekde na parkoure, proste je to jedno, kde to použijete. A ešte vám ukážem moju tajnú skrýšu. Je vo vode, už si vidíte. Musíme ísť sem, skočiť do vody a tam doplávať tej jaskyne mojej. Poď. Áno, tu je to. Dobre, tu musíte výjsť a ísť
podzem. Je to pod zemou, pod týmto jazerom. A je to tu. Tu mám svoje veci. A tak som nechal nejaký vírus, kebyže by tam išiel. Je to celá iba hlina. No. A tu by som vám to mohol ukončiť. Tak. Ahojte.